Sme sklamaní, samozrejme. Myslím si, že tento zápas sme nemali prehrať. Ale bohužiaľ sme ho prehrali a musíme pokračovať ďalej. Kde sú tie teda hlavné príčiny tej prehry? Samozrejme 2 gólové hlavičky od domácich, ale ako si to vnímal ty? Tak myslím si, že v prvej situácii sme viacej aj nemohli spraviť. Myslím si, že v boxe sme boli 1-1, prehrali sme tam súboj, čo sa stáva, to je futbal. Ešte Júnia skoro zachránil, ale naskoro sa nehrá a druhý si myslím, že zase vlastný gól sme si dali. Nevinil by som nikoho individuálne, ale tento gól ide za nás všetkých. To asi to, že nemôže tá lopta prejsť proste cez to malé vápno. Tak, musí byť odvrátená. Napriek tomu ste siahali v podstate ešte potom na bod, tak bolo tam ešte tá viera, že sa to nejakým spôsobom podarí zlomiť, aspoň do remízy? Tak, keby nebola viera, tak aj nenastúpime a nechceme zachrániť tú prvú ligu, ale verím, že v ďalšom zápase to zase napravíme a musíme šlapať, získavať body. Ten gól asi neteší, ale bol krásny. Tak teší ma, každý gól teší, ale tešil by viac, keby aspoň bol bodový. Ako sa mení tá situácia? Teda samozrejme vieme matematicky v tabuľke možno pre vás o jedno kolo menej a súperi trošku odskočili. Tak trošku odskočil nám obod, ale nemôžeme pozerať na tabuľky, musíme sa pozerať na seba, získavať čo najviac bodov a keď získame čo najviac bodov, tak budeme zachránení.